Ideme do Trnavy 27.10. Dávaj kúpiť listky, nielen o tom bracho kecať. Pán Šoba a jedna music v centre mesta. Pripravený vlak ako to, ktorý mieni vrieskať. 500 ľudí zo severu, králi ako LeBron. Yellow, green, hrd, ale každý jeden v čiernom. Ideme si po tri body, kúvam ako Gepard. Volám v mene MŠK, ultras, tam aj teba.